Pre kone je prirodzená sloboda. Je ich šťastím. Svet koní nepozná nenávisť, zlobu ani súperenie. Ich život je založený na vzájomnej dôvere a rešpekte. To, že som mala možnosť poznať myslenie a správanie týchto ušľachtilých zvierat, zmenilo moju osobnosť od základov. Naučili ma dôvere, trpezlivosti, no predovšetkým vzájomnej tolerancii. Dôvod, prečo dokážem veriť koňom viac, než komukoľvek z vás, je práve v ich spôsobe života. V tom, že oni nepoznajú klamstvá a pretvárku, svoje názory dávajú hneď najavo a len vďaka tomu dokáže náš vzťah fungovať. Je to súhra dvoch nájdených duší, pripravená zdolať všetky prekážky bez zaváhania.